Ak máte pergolu alebo terasu, ktorú využívate hlavne v lete, určite viete, ako je byť horúce slnko nepríjemné. Mnohí ľudia v tejto chvíli hľadajú rýchle riešenie. Niečo, čo jednoducho zatieni priestor a zníži teplotu. Preto som pripravil krátke video, v ktorom vám ukážem, ako takéto jednoduché manuálne rolety fungujú, na čo si dať pozor a čo od nich reálne očakávať. Manuálne tieňace rolety alebo tieňace clony sú ideálne vtedy, keď potrebujete jednoducho znížiť teplotu na terase alebo pri oknách počas letných mesiacov. Poskytujú tieň a zabraňujú prehrievaniu interiéru. Ak však hľadáte rýchlu pomoc proti slnku bez nutnosti elektrického ovládania, toto je správna voľba. Je dôležité vedieť, že manuálne tieňace roletky sú navrhnuté hlavne na ochranu pred slnkom v pokojnom počasí. Ak fúka silnejší vietor alebo prší, môžu sa pohybovať vo vetre a časom poškodiť. Neposkytujú úplnú ochranu pred vetrom, dažďom ani neumožňujú celoročné využitie terasy. Preto ich berte ako sezónne letné riešenie, ktoré funguje skvele pri krásnom počasí. Ak viete, že terasu využívate hlavne v lete a hľadáte len tieň, pod týmto videom nájdete odkaz na cenovú ponuku pre manuálne roletky. Stiahnete si prehľad možností a hneď uvidíte, koľko bude stáť vaše rýchle letné riešenie. Ale ak v budúcnosti uvažujete, že by ste chceli terasu využívať aj na jar, na jeseň alebo aj pri veternom počasí, možno vás bude zaujímať aj druhá možnosť, zip screenové rolety. Nech už sa rozhodnete pre ktorékoľvek riešenie, najdôležitejšie je, aby vám vaša terasa slúžila presne tak, ako potrebujete. Manuálne rolety sú skvelý začiatok, rýchle, praktické a cenovo dostupné. Ak však chcete terasu využiť naplno a užívať si ju aj pri vetre alebo chladnejšom počasí, pozrite si aj našu prémiovú možnosť so zip screen systémom. Kliknite dolu na odkaz a zvoľte si riešenie, ktoré je pre vás to pravé.